Takže čaute ľudia, dneska vám idem ukázať ako za moja izba, jak vlastne vyzerám, keď to striham to video a jak to vlastne celé je. Takže môžeme ísť na to a idem vás to previesť. Takže, tak, no prvé čo ukážeme sú moje dvere. Krásne dvere. Fungujú. Nad nimi plagát Ninjaga. Všetko bola tu. Tá figurka s 10 razom. Hneď tu je stolička. Proste je helná stolička. Označená poskou. Čo sa nalepil. Ale to zaujímavejšie je tu. Je tu má skriňa. Kde? Tu mám model. Tu mám model. Ale to zaujímavejšie je vnútri, pretože tam ja mám Lego. Tak, mám popstavty nejaké Lego. Potom, keď sa pozrieme hore, tak tu je Pikachu, Jonathan, Dr. Strange, nejaká mačka, Cactus Relax, Loki, Pokémon, toto je Vengdore, Mewtwo, Charizard, Spider-Man, Charmander a nejaká anime postava. Toto je autobus z Hidden Side, nad ním je Ninjago Legends plagát, to je Arceus. Potom, to sú plagáty, samozrejme Ninjago jak inak, to je Squash, tam to vám nebudem ukazovať. Potom tu ja mám monitor. Potom tu ja mám klávesnicu moju krásnu. Vidíte, počujete? Tu ja mám myšku. Tu ja mám notebook polepený. Tu mám Siriakovi figurku. Potom tu mám z nejakého dôvodu otočenú Matemu. Flying Matem figurku. Toto mám, toto sem hej, dáva tak čo už. Vypne svetlo. Fiziho kartičku boiska. Potom tu mám Siriakovi toto. Bzzz. Za tým aj nejaké obrázky, blablabla. Tu mám Colta. Tu mám Shadowa, moje obľúbené postavy zo Sonika, why not. Papiere, Fixie, Lego kocka, Among Us, Destro podpísaná šutovka. A to je asi všetko, tu mám Tuivak pod tým. A to je asi všetko a potom tu mám nejak... ešte toto skryť. Ceusky. Tu je Davák, na ktoré za chvíľu objíma cenziu. Tak, môžeme pokračovať. Tu mám mobil môj druhý. Tu mám Destro kartičku. Potom tu mám custom urobeného robota. Tam mám tohto dvakrát, na ktorého možno robiť nejakú recenziu. To je Spider-Man. Sonic. Toto je mobil. Spike, Amber a Crow. 50 univerzový figurka. Steve. Toto. Najlepšia sezóna of all time od Ninjaga. A sledovať z roku 2023, áno, mal som zlomenú nohu. Potom, to je asi takto všetko. Ideme ešte vyššie. Tu je kovámen, na ktorého by som chcel robiť recenziu. Tu nás sú Formule 2 z tej minifigure sérii. Tu je Akita, ako sa volá. Tu je Kai z Legends. Toto mám ľadového kráľa, alebo jak sa volá. Toto asi jeme figurku. A nakoniec takú masívneho robota. Potom ďalej tu mám Hedvigu, Charizarda, nejaké veci. Potom tu mám plagát s Jayom. Potom tu mám Diplom. Áno, dostal som diplom, ale som dobrý. Tu mám Blask McQueen toto. Toho mám obrázky, Tu je Ninjago, ďalšia sezóna.
peniaze. To je Family Park. Môj starý škračok, toto. Gym. Potom tu mám nejaké ďalšie osvedčenie, alebo čo to je? Globus. Gauč. Tu mám ešte nejaké plagáty. A tam je najlepšia sezóna od Ninjaga of all time. Áno, je to sezóna 16. Najlepšia séria. To bude asi všetko. Takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau. Čau.